Treba urobiť v štáte poriadok. Na to má prezident kompetencie? Veľmi silné. A keď prezident neurobi ich, tak asi tieto existujúce politické strany, ktoré sa stretávajú aj u Komarňanskej Matahari, to neurobia. Kto vám to teda vnúkol, respektíve kedy ste k tej myšlienke prišli? No sledujem celý vývoj v Slovenskej republike, v spoločnosti, keď tu sa nerešpektuje rozhodnutia Najvyššieho súdu, Ústavného súdu, prezident republiky nerešpektuje Slovenskú ústavu, nevymenuje súdcov Ústavného. Samozrejme, už sa na toto jednoducho nemôžem pozerať, čo sa deje v štáte. To vedie k zaniku štátu. A už nehovoriac o tom, že sa tu prijal istanbulský dohovor. Migračný pakt sa našťastie neprijal, ale pakt utečenecký si prijal. A ten je v rozpore s našou ústavou a znamená zanik našho štátu a zanik našej kresťanskej rodiny. No a toto nesmieme dovoliť. Poďme k ďalším, to ako prezident, hej? Potom no veď prezident má celú zahraničnú obrannú politiku. Toto veď neviem. Prezident je hlavou štátu, reprezentuje štát na vonok. Čiže prezident môže vypovedať pak okamžite, tak ako bez diskúzie bol prijatý, tak tu sľubujem všetkým občanom Slovenskej republiky, že aj istanbulský dohovor, aj utečenecký pak globálny vypoviem bez diskúzie. Pakt je nezáväzný. Ale odpovedzte na tú otázku. Pán redaktor, nezáväzný so záväzkami následnými. Viete, aký je rozdiel medzi politickou záväznosťou, a teda vytvrdíte nezáväznosťou, a právnou? Právna záväznosť predpokladá orgán, ktorý vynucuje záväzky z medzinárodnej zmluvy. A politická záväznosť znamená, že vy sa sami dobrovoľne zaväzujete, že budete plniť. Tak nehovorte tieto lajčakoviny tuná, ktoré zavádzajú celú verejnosť. Práve prezidenta Kisku často tvrdo a nevyberavo kritizujete. Napríklad ste povedali, že je kriminálny gauner alebo že je náčelníkom pozemkovej mafie v Tatrách. Vy ako sudca by ste mali byť obzvlášť zdržanliví pri výrokoch, ak nemáte dôkazy. No, napríklad na toho pozemkového náčelníka mafie v Tatrách máte aký dôkaz? No, pán redaktor, tak dôkazy, dobre? Daňový kriminálnik. To bolo predchádzajúce. No, dostaneme sa k náčelníku. Najprv vysvetlíme daňovú kriminalitu. Pán Kiska krátil daň. Áno, ale... Počkajte, pán redaktor, ako neskáčte mi do rečí. Krátil daň, chytili ho pritom, doplatil daň. Čiže priznal spáchanie skutku v trestnoprávnej rovine, využil dobrozdanie trestného zákona a odvratil odsúdenie. Ale daňovým kriminálnikom ostal. Preto... Vám ako sudcovi nemusím vysvetľovať, že pri daňovom podvode, vy ho nazývate podvodníkom, je potrebné preukázať úmysel. On bol, stíhaný za podvod, bol odsúdený redaktor, za podvod. Pán redaktor, chcete diskutovať so mnou o trestnom práve? Tak. A hovoríme priznanie sa, že krátil daň, veď tam bolo aktívne konanie, pán redaktor. Tam nebol nedbanlivostný trestný čin, krátené danie. Tam bol úmyselný trestný čin. Ale to krátenie dane môžete urobiť aj tak, že ste sa nezorientovali. Nie. On sa podľa dôkazov ho dopustil aktívnym konaním. Čiže podľa vás je usvedčený daňový podvodník na základe toho? On sa sám usvedčil, nie ja. Áno, podľa vás sa sám usvedčil. Nie podľa vás, podľa všetkých trestnoprávnych aktérov, či už vyšetrovateľa, prokurátora, každého sudcu, ktorý si zobere tento spis a musí konštatovať. Veď on priznal sa k skutku, bol obvinený z úmyselného, tak nezahovorete, úmyselného trestného činu krátenia dane. Čiže on je daňový kriminálnik. Podľa vás lege artis je nazvať to podvodníkom? Nie, on je daňový kriminálnik, lebo on spáchal skutok. Daňový podvodník ho často nie, ja tvrdím, že je daňový kriminálnik. Aha, takže podvodne spáchal? Prosím? Podvodne spáchal? Tým, že nespáchal sa priznal... Podvod? Daňovú kriminalitu, krátená dane spáchal. Takže netvrdíte, že je daňový podvodník? No tak to je terminológia, slovne to môžete povedať, ale tým, že potom následne podvod sa priznal. Podvod. No veď každý daňový delik môžete v hantírke slovnej povedať, že tak. Je určitým spôsobom podvod. Ale
Tu išlo o krátenie dane. A krátenie dane môžete tiež subsumovať pod slovné vyjadrenie daňový podvod. Preto o tom hovorím, že vy ako sudca by ste mali vážiť slova, pretože no, ja presne hovorím. A ja ich viem aj vysvetliť. No, a ja som ich aj vysvetlil. No a teraz náčelník pozemkovej mafie. Kúpil pán Kiska a preukázal to okresný súd. Pozemky, vieme aké, a vieme za akú cenu, to všetko nebudeme, lebo na to nie je čas, vieme, od 6-dňového vlastníka, o ktorom tvrdil pana Šuligu, že ho nepozná, potom vyšlo najavo, že si týkali, a tento pozemok patril panu doktorovi Francovi a nechcel mu ho vrátiť. Pán Šuliga robil v tomto prípade pánovi Kiskovi bieleho koňa. On mu robil aj pri nebankových týchto spoločnostiach. Počkajte, pán redaktor. Pán Šuliga bol vlastník haciendy Rajchela v Poprade. Až do roku 2017. Keď sa prevalila Kisková kauza, tak naraz Šuliga, ten istý Šuliga, prepísal vlastníctvo na pána Rajchela. Pán Šuliga robil bieleho koňa. Ale toto všetko sú možno zaujímavé informácie. To nie sú zaujímavé, to sú dôkazy. Ale nesvedčia o tom, že je náčelníkom pozemkovej mafie. Ja, no, preto som tu tvrdil náčelník pozemkovej mafie a nepoužil som slovné spojenie kriminálnik, lebo tu nemáme pravoplatné odsúdenie. A čo je mafia? Čo je mafia podľa vás? No, obsah slova mafia? No, mafia je to, čo organizuje, čo je súčasťou určitého spolku, určitých skupín, ktoré prevádzajú nezákonným spôsobom vlastníctva. A to, že prevádzal nezákonným spôsobom za asistencie Šuligu, to sa stalo. Preto som nepoužil pojem kriminálnik, lebo by bolo treba aspoň, že sa priznal v trestnom konaní. Ale tieto fakty sú známe. Ste povedali, a verte mi, ste povedali, že nelegálne prevádzal. Nezákonne. Sám sudca, ktorý rozhodoval v prospech Franca, Radačovský, povedal, že Kiska nadobudol tento pozemok v dobrej viere. Ale napriek tomu odôvodňoval potom veci, pre ktoré sa mu javí rozhodnutie spravodlivé, no, tak ako ho vyriekol. Pán sudca ešte, samotný sudca to povedal, sudca nemal preukázané, že Šuliga, hej, a nemal predmetom konania, že Šuliga je ten istý biely koň a to spadá do... Čiže vy tomu rozumiete lepšie ako sudca, ktorý mal pred sebou spis? Ja dávam veci do súvislosti a pozemkové prevody za asistencie Šuligu, Kisku a ďalších aktérov v Poprade. A verte mi, pán redaktor, že pán Kiska, keď skončí v úrade, bude trestne stíhaný, pretože za tieto pozemky, lebo tam sa trestné stíhanie vedie a... Pán Kiska má imunitu iba a exempciu na obdobie počas výkonu funkcie prezidenta. Čiže za toto, počkajte, za toto obdobie nemôže byť trestné stíhanie, aj keby spáchal vraždu, aj neviem čo iné, okrem vlasti zrady úmyselnou. Ale za každú činnosť, ktorú spáchal pred nástupom do úradu prezidenta, bude stíhaný, verte mi, bude, musí byť stíhaný. A tieto súvislosti, o ktorých som vám povedal, to je len torzo. Ja vám poviem presne, čo ste povedali. Vyhlásili ste v tejto veci, čo práve hovoríte. Pokiaľ nastúpi u nás právny štát, Kiska skončí v Leopoldove. Áno, presne tak. Musí. Čo nám chýba k právnemu štátu? A povedzte mi, že či tu nastúpi právny štát, keď vy budete prezidentom a ako to docielite? No určite, že nastúpi. Čo nám chýba k právnemu štátu? No, chýba nám to, že ryba smrdí od hlavy. Keď je na čele štátu... Vy ste na čele... Počkajte, keď na čele štátu stáli... je daňový kriminálnik. Keď bývalý premiér býval v byte daňového kriminálnika Baštrnáka, keď minister vnútra Kaliňák bol v skupine Sikorovci, tak nemôže byť právny štát, pretože tieto deformity sa potom prenášajú na všetky stupne. Keď generálny prokurátor nestíha 18 miliónov od Baštrnáka ku Kaliňákovi, ku Počiatekovi, viete, ako... Na čo myslím? Počkajte. Ale ja súhlasím s tým, čo teraz hovoríte, ale rozumiete otázke. Ja rozumiem, títo ale vám vysvetlím. Títo ľudia, ktorých spomínate, vo veľkej miere budú znova pri moci, aj po ďalších voľbách.
Vy ako ryba smrdí od hlavy. Vy ako prezident, čo s tým urobíte? Jednoducho urobím poriadok v štáte tým spôsobom, že prezident má mimoriadne silné pravomoci. Veď prezident republiky... Áno, a čo ich pošlete domov, veď budú volení ľuďmi. Generálny prokurátor je volený ľuďmi? Nie, tí politici, ktorých ste spomínali, budú volení ľuďmi. Počkajte, tak sa dostaňme k právnemu štátu. Prezident republiky musí rešpektovať momentálny právny stav. Prezident republiky ale určuje vízie do budúcnosti, ako právny stav má vyzerať, keď chceme urobiť poriadok v štáte. A tú víziu ja mám aj konkrétne kroky. Ficovi, a teraz k tomu Ficovi. Vy sa ma pýtate niečo, ako keby ste sa ma pýtali. Dáte Lališovi do životie? Vy ste takú otázku povedali mi, že či vymenujem Fica, alebo nevymenujem Nechcete Fica. Počkajte. Niektorí adepti na prezidenta už povedali, že nevymenujú. Bez toho, aby mali spis na stole. Preto vám asociujem veci analogicky. Môžem ja ako sudca povedať, že uložím Lališovi, jednak že ho uznám vinným, alebo že mu uložím do živote, keď nemám spis na stole. Tí, ktorí toto tvrdia, tak sú odborne nespôsobili ani na výkon starostu. Pretože ja, ako sudca, sa rozhodujem vždy so znalosťou veci a tento štýl rozhodovania, pokiaľ mi občania dajú dôveru, prenesiem aj do prezidentského úradu. Pri súdnom konaní, viete, platia prísne pravidlá, tam by ste sa mohli stať zaujatým, keby ste vopred rozprávali nejaké verdikty. No, tu sme na platforme politiky. Počkajte, prezident nie je zaujatý, keď dopredu hovorí, ešte nie je prezidentom a už toho vymenujem, nie je zaujatý. Tak sa spýtam, akceptujem, čo hovoríte. Tak sa spýtam všeobecne. Vedeli by ste si predstaviť ústavného sudcu človeka, ktorý býval v byte daňového podvodníka? Vedeli by ste si? Samozrejme, že nie. Ďakujem. Samozrejme. Ja sa môžem rozhodovať iba na podklade predloženého spisu. Dobre. A vám garantujem, že dodržiavať platný právny stav, ktorý momentálne aj kritizujem, pokiaľ nebude zmenený, ja musím dodržiavať. Lebo keby som to neurobil, dostanem dôveru od občanov, no tak by som ja pokračoval v právnom chaose a devastácii právneho vedomia. Ale všetko urobím preto, aby sa právny stav zmenil a aby sme tieto... Jednoducho treba rozviazať ruky policajtom, aby mohli šetriť. Poďme. Rozviazať a odpolitizovať políciu. Ešte k tej politická inšpekcia nikdy nemôže byť súčasťou ministerstva vnútra. Treba urobiť osobitnú agentúru. A tam do budúcna sa dá navrhnúť napríklad téma, že by policajného prezidenta, to je vážna téma, lebo na tom stojí celý právny poriadok. Ale nemáme čas na všetko. Že by policajného prezidenta menoval prezident republiky. Ale môže sa to urobiť, že do budúcnosti, aby sa to netýkalo môjho volebného obdobia, keď by som bol úspešný. Áno. Aby ste si ako keby sebe neprihrali. No veď presne, tak ako, ale pretože tu je vyšší záujem na poriadku v štáte, tak treba urobiť legislatívne zmeny. Poďme ešte k tej slušnosti. Rozumiem, keď niekomu vyčítate, povedzme, prešľapy voči zákonu z vášho uhla pohľadu, ale narazil som vo vašich videách aj na momenty, keď ste Kisku oslovovali Kiška. To znie tak posmešne. To zrejme asi omylom. Keď to tak bolo, no tak sa ospravedlňujem. Dobre, mal som k tomu nejaké ďalšie otázky. Keď vravíte, že to je tak, ako ste povedali, tak poďme ďalej. O predsedničke Najvyššieho súdu Švecovej, pani Švecovej, opakovane hovoríte, že je chudera, posielate ju na psychiatriu a nazývate ju juristútkou, niečo ako justičnou prostitútkou, povedzme. Toto mnohí z vašej strany, alebo o vás, keď hovoria, nazývajú ako hulvácky slovník. Navyše, hovoríte to voči žene a dokonca vašej nadriadenej. Ona moja nadriadená nie je. No tak keď je šéfkou Najvyššieho súdu a vy ste sudcom Najvyššieho súdu. Mne je nadriadený len zákon a ústava. Čo to tu rozprávate? V nejakej hierarchii? Nejaké hierarchii ona mne nemá voči vám. Šéf Najvyššieho súdu žiadne právomoci? Ona spravuje Najvyšší súd. Ona vo vzťahu k rozhodovacej činnosti nemá žiadne právomoci. Nie k rozhodovacej, voči vám. Nemá žiadne právomoci. Akurát, že spravuje súd a dostávam plat. Áno, čiže nejaké má. Takže dá sa vnímať z istého uhla pohľadu, že vám nadriadená je. Vy by ste mali svojimi výrokmi neznižovať vážnosť súdu, v ktorom pracujete.
Nepovažujete to za neslušné alebo neprofesionálne, takéto hrubé takto, výroky? Takto. Tak vám budem odpovedať ako otázkou alebo protiotázkou. Kto sa znevažuje? Ten človek, ktorý stíha sudcu za právny názor. Kto sa tu počkajte, nechajte ma dopovedať. Hovorím o výrokoch ako schizofrenička. Počkajte, výsledok 14-0 hovorí za čo? To znamená, že je schizofrenička? Tak vy chcete povedať, že je v poriadku? A vy chcete sa obrátiť na takého sudcu, aby ste dostali spravodlivý rozsudok, keď ona v spore so svojím sudcom prehráva 14-0. Pán redaktor, veď tu niekto nerozumie právu. Tu by mala zasadať Rada bezpečnosti štátu, lebo občania sa nemôžu s dôverou obrátiť na súd, keď tam je človek, ktorý prehráva 14-0. Otázka znie, nie je to neslušné moja odpoveď a neprofesionálne? Ešte je, pán, nie? Je neprofesionálne z jej strany, že prehráva 14-0. Ako ona zneistuje občanov? A prehrá súdny spor s knihovničkou? Chcete povedať, že vy sa dôverou obratíte na najvyšší súd u človeka, ktorý 14-0 prehráva? Ešte raz vám hovorím. Čiže je neprofesionalita zaklada dôvod, aby Čižnár zvolal Radu bezpečnosti štátu, že svoju neznalosť, neodbornosť používa na disciplinárne návrhy a pácha trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa. Dobre, tvrdíte, že je neprofesionálna. Ako voči žene, to nie je neslušné? Ja som veľmi slušne povedal, že pokiaľ bude... Nevytrhujte, že je chudera, to počkajte, nevytrhujte z kontextu. Ja vás citujem. Vy máte iba to, čo prebrali niektorí redaktori bez celého slovného a vetného spojenia. Ja viem, čo som povedal, nebojte sa. Preto som bol aj oslobodený v tejto veci. Ja som povedal, že pani Švecová... Za neslušnosť sa netrestá, takže oslobodení ste mohli byť v inej veci. Pán redaktor, nepodsúvajte tu, nepovažujem vás za mainstreamového novinára. Nepodsúvajte tu výsledky mainstreamových serešovských novinárov. Ja som povedal a pozrite si disciplinárny spis. Nie toto, čo vy tam máte. Čo ona dala do disciplinárneho návrhu pani Bajanková. Čo Harabín povedal? Harabín povedal, že pokiaľ pani Švecová bude počúvať politikov, tak skončí ako chudera v pezinku. Preto som bol oslobodený. Pretože tomuto výroku sa nedá nič vytknúť. Ani z hľadiska konštatačného, ani z hľadiska slušnosti. Ak vám nájdem iné výroky, ospravedlnite sa jej. Politik. Áno, alebo to nie? Už sú výroky, kde som vysvetloval ďalším. Ale ten pôvodný výrok... Povedali ste, že je schizofrenička. Je to v poriadku? No, áno. Dobre, poďme ďalej. Schizofrenička je, pretože keď podáva disciplinárny návrh a prehrá, tak je schizofrenička, pretože nerozumie právu. Je vnútorná schizofrenička. Tak môžete distribuovať diagnózy aj iným kolegom, keď sa vám niečo nezdá. Ale vy viete, ako som povedal? Počkajte, keď už chcete toto rozprávať. Schizofrenička, ja som povedal, a zase vytrávate, a robíte tú nadprácu, pretože ja som povedal, že trpí právnou schizofreniou. A to je veľký rozdiel. Nájdite si môj originálny výraz a nevytrávajte z kontextu. Ak to tak nebude, že išlo o právnu, ospravedlnite sa jej? Ak to tak je, vy sa mne ospravedlnite, keď si to naštudujete. A vy? Ja nemusíte sa nemám mne, čo, lebo ja viem, čo som povedal. Ale dobre, ale nechajte ma to nájsť. No nájdite mi to, ja som povedal, že toto je právna schizofrenia. Ja to môžem nájsť, ale motivujte ma tým, že sa jej ospravedlnite. Áno alebo nie? Ja som to nepovedal, tak sa nemôžem ospravedlniť za niečo. Tak to nie je férová stavka. A vy môžete si nájsť, čo chcete. Hej, s pani Todovou, veď oni vyrobia všetko. No, zatiaľ čo spochybňujete, nazvime to... Ja nič nespochybňujem, duševný tvrdím pravda, nepravda. Duševný stav pani Švecovej, lebo jej odporúčate psychiatriu. Ja som tvrdil, že trpí právnou schizofreniou a toto, čo produkuje, je právna schizofrenia. Dobre. A ja som to použil v jednom disciplinárnom konaní a viem aj o ktorom policajnej inšpekcii. Dobre, pre túto chvíľu dajme tomu, overíme si to, ako to bolo. Vy tvrdíte, že to bol podvrh. Len stručne sa k tomu vrátim, aby ľudia, ktorí to vtedy nesledovali, aby tomu rozumeli. Sadiky sedí, dostal 22 rokov za drogy, za obchodovanie s nimi a že šéfoval dokonca medzinárodnému gangu, ktorý obchodoval s drogami.
V 90. rokoch sa mal údajne uskutočniť váš telefonát s ním, ktorého prepis sa objavil o niekoľko rokov neskôr. Potvrdil ho vtedajší generálny prokurátor Trnka a vy tvrdíte, že to je podvrh. Tak? Evidentne podvrh. No, povedzte mi, keď... Evidentne podvrh a kto ho vyrobil, vám aj poviem. Povedzte mi... Trnka, Kaliňák, teda Kaliňák s Lipšicom a zobrali do tejto hry pána Trnku. Tak poprvé. Ešte som nepoložil Počkajte, otázku. Hej. Povedzte mi, lebo ten telefonát sa mal udiať v 94., keď vy ste boli radový sudca na Najvyššom súde. Povedzte mi, kto by v 94. alebo v 95. vyrábal nejaký prepis, ktorý je vymyslený a nemá opodstatnenie vo vzťahu k nejakej nahrávke. Kto a s akým zámerom by to robil? Prečo by vám chcel poškodiť? No jednoducho. Ja som dal návrh na zrušenie špeciálneho súdu. V ktorom roku? Minister spravodlivosti, keď vyrobili tento prepis. Minister spravodlivosti ste boli až v roku 2006-2007. Ten prepis mal vzniknúť v 90. rokoch. Vznikol alebo mal vzniknúť? Počkajte, vznikol alebo mal vzniknúť? Vy chcete vylúčiť, že nevznikol vtedy? Nechcem, ja hovorím, že mal vzniknúť. No mal byť. Tak a ja mám sa vyjadrovať na vaše mal byť. Ja som predkladal návrh na zrušenie špeciálneho súdu, ktorý považujem ako fašistický prvok v našej justícii, ktorý rozbil judikatúru a jednotu súdneho zboru. A vtedy to nevyhovovalo ani Kaliňákovi, ani Lipšicovi, ani Trnkovi. Počkajte, ja vám vysvetľujem motív. Ale ja vám vysvetľujem logiku. Ja vám vysvetľujem motív logicky, ktorý oni na to mali, že som bol nevyhovujúci, aby som bol minister spravodlivosti, tak potrebovali niečo vyrobiť. Ale prečo by sa pustili do takej amatérčiny? Veď keď vám niekto ukáže prepis a vy poviete, dajte mi nahrávku. Pustite nahrávku. Konečne aj vám dám 150 000 eur, keď pustíte nahrávku a túto ponuku som dúžal Trnkovi, Kaliňákovi, Lipšicovi. Nech pustia nahrávku. Keď pustiali nahrávku voči iným, ktorí chceli prečo nepustia voči... Lebo neexistuje. A prepis vyrobili. Kto vyrobil prepis? Pán Lipšic, ktorý má problémy s Matahári. Pán Trnka, ktorý má odposluch s Kočnerom. Počkajte, to sú aktéri tejto politickej scény. Pán Kaliňák, ktorý spadal do portfólia organizovanej zločineckej skupiny Sikorovci. Títo to vyrobili. Pán Harabin, vy ste vyhrali zatiaľ na súde tých 150 000, ale nie preto, že by to bol podvrh alebo nepravda, ale preto, že generálny prokurátor nedodržal mlčanlivosť a novinárom potvrdil... Odkiaľ by toto vyhrali? Novinárom... Vy ste snad posledný na Slovensku, ktorý nepozná pravdu. Takže pravda je? Vy nepoznáte pravdu? Povedzte mi tú pravdu. No tak ako stačí vám ísť do súdneho spisu. Ja som v konaní, kedy som o 150 000 eur vyzval generálneho prokurátora, aby predložil do spisu originál nahrávky, originál spisu o odpočúvaní a nebol schopný, že my taký nemáme spis. Tak vy ste snad posledný, ktorý nepoznáte pravdu. Tých 150 000 ste vyhrali? No za to, že ma aj prostredníctvom štátu... spojili s človekom, s ktorým som ja nič nemal. A viete, kto mu dal štátne občianstvo? Za akej éry? Lebo on nemal štátne občianstvo. Za Lipšicovej éry. No. Za Lipšicovej éry. Namiesto toho, aby ho vydali do Švajčiarska, hej, keď bol Lipšic vo vláde, ako vedúci úradu, tak ho teda už bol minister spravodlivosti, bol žiadaný a Šimkové ministerstvo vnútra mu dalo... štátne občianstvo. To znamená, počkajte, pán redaktor, dopočujte pravdu. No, oni mu dali štátne občianstvo? Či to bolo? Čo tým chcete povedať? No tým chcel, že ho chceli chrániť, pretože keby ho vydali do Švajčiarska v tom čase 2003-2004, tak tam by dostal do života a my by sme mali absolútny pokoj. Len ho oni nechceli vydať a rýchlo mu dali štátne občianstvo slovenské. Pán redaktor, vy ste stať posledný, ktorý ešte veríte tým rozprávkam. Ja sa vás pýtam, vy čo priznávate iba to, že ste poznali jeho manželku? Áno, samozrejme. Ja som chodil na diskotéky. A keď ste poznali jej manželku, tak ste nikdy neprišli do styku s ním? No však ona nebola vydatá. A keď už bola vydatá, ste nikdy s ňou neboli... Však keď sa vydala, tak prečo by som sa s ňou mal stretávať ja? Ale to nemusí byť intimné stretnutie, len ako známy. No a prečo by som sa mal stretávať? Však čo? No neviem, ja som ju párkrát na diskotékach v Tatrách stretol a čo? Však ako vy, keď sa stretnete 5 krát, potom sa musíte stretnúť ešte aj 10 krát? Nie, ja som len prerušili kontakty, keď sa vydala. Prerušili ste s ňou kontakty, keď sa vydala? Ja som ako neodržiaval kontakty, veď
S koľkými devčatmi som tancoval? Veď keby som s devčatmi, s ktorými som ja vytancoval v Tatrách, mal udržiavať pravidelné kontakty, no tak nemôžem robiť, pán redaktor. Nemohol by som pracovať ako sudca. Čiže... Veď vy ste poslední v tomto štáte, ktorý nevie, kde je pravda. No, neviem, keď sa pozriete na web, tak veľa ľudí... Vy ste poslední, ktorý nevie, kde je pravda. Spýtajte sa pána Lipšica aj pána Šimka, prečo mu dali štátne občanstvo. Lipšic mal podpísať jedno rozhodnutie. Vydávam ho na trestné stíhanie do Švajčiarska a nikdy už by o Sadikom nepočul. Poďme ešte o vašom vzťahu s médiami porozprávať. Vy ste, hovorí sa, hviezdou konšpiračných médií. Podľa vás, prečo vás tak protežujú alebo preferujú? A jak vy viete, že to sú konšpiračné médiá? Existujú, o tom teraz nemáme často rozoberať. No nie. Ja tvrdím, že mainstream je konšpiračné médium. No tak buď postavíte normálnu otázku. Dobre, jak si vy dovolíte tvrdiť, že nezávislé internetové médiá sú konšpiračné? Existujú dôkazy o tom, že zverejňovali veci, ktoré neboli založené na faktoch. Napríklad Rádio Infovojna už pred 3 rokmi hovorilo o tých následkoch migrácie, ktoré sa teraz dejú v západnej Európe, čiže sa potvrdila pravda, aké konšpiračné médiá. Povedzte mi jeden dôkaz o tom, že by tie médiá nezávislé internetové boli konšpiračné. Práve že opak, celý rad dôkazov je, čo tvrdili 3, 4, 5 rokov dozadu, že mali pravdu. A vy ste ako na to prišli, že sú nezávislé? Existuje napríklad záznam, kde sa šéfredaktor Zemavek zaujímal o ruské peniaze na ruskom veľvyslanectve. Počkajte, to nepovažujete? Nie, ja som ho nevidel. Videli? Čo podsúvate? Ja som ho nevidel. Čo? Nevedel o tomto. Som počul tieto reči, ale ja som to nevidel. Video? Ste nevideli? Pán redaktor, veď to je to isté, ako na mňa tvrdili, že ja som rozprával so Sadikým. Tak ja týmto bludom mediálnym mám veriť? No dobre, ale zatiaľ čo... No počkajte, nedobre, dôkaz. Ja som sudca, ja musím mať dôkaz. Ja som mal list vlastníctva na pána Kisku, som mal list vlastníctva, som niečo tvrdil a viem listy vlastníctva, tak som na podklade dôkazu tvrdil, overeného štátnym orgánom. Ale ja tu nemám dôkaz o zem a vek. Takže čo rozprávate? Nechajte ma dopovedať. Zatiaľ čo objektívne neexistuje záznam, alebo nie je známe, že by existoval o vašom rozhovore so Sadikým, tento záznam si ľahko nájdete na webe, ktorý som spomínal. Veď ho vyrobil pán Lipšic s pánom Kaliňákom za asistencie Trnku. A aké sú pre vás dôveryhodné tieto tri osoby? Ja už nehovorím o Sadikým, ja hovorím o tej situácii na veľvyslanectve. Zemavek? Áno. No, tak ukážte mi dôkaz. Ten záznam existuje na webe, ste si ho nenašli? A web to je dôkaz? No tak... Počkajte, web to je dôkaz? Veď záznam o mojom rozhovore tiež bol na webe. To je dôkaz pre vás? Rozhovor... Vy by ste na podklade takéhoto dôkazu udelili do živote? Čiže... Vy by ste... Aké do živote? No tak, ale však sudca rozhoduje podľa dôkazov. A videli ste to video alebo nevideli? Videl som video aj reči. A považujete ho za? Za také isté pochybné ako vo vzťahu k mojej osobe. Minimálne v tejto rovine. Dobre, poďme ďalej. O Martinovi Daňovi ste povedali, že je objektívny a Sorošom... neuplatený novinár, ale je nežiaduci, lebo hovorí pravdu a nemôžu ho kúpiť a ani ničím vydierať. Súhlasí? Áno. Ja každé konanie... Áno alebo nie? Pán redaktor... Uhýbate od odpovede. Nie, ja nie som u vás na výsluchu. Ja každé konanie, ktoré nie je v súlade s mojimi atribútmi slušnosti, morálky... A toto by bolo alebo nebolo? Každé konanie. Ja by som si ho musel pozrieť. Lebo ja vám nemôžem veriť z jednoduchého titulu, lebo vy ste tu podsúvali fakty, ktoré som ja nikdy nepovedal. Nemusíte mi veriť. Čiže ja z toho titulu... Stačí, aby ste povedali, že keď by takto postupoval novinár, nie je to v poriadku. Ja nikdy podmienečne nebudem hovoriť. Ja si pozriem veci a nemám problém povedať, že toto urobil neslušne, nesprávne. Ale ja môžem... iba so znalosťou veci konštatovať závery a fakty. Tak, ako som vám povedal o vymenuješ Fica alebo nevymenuješ. Ja musím mať spis na stole, lebo môžu vzniknúť rôzne varianty, keď budete prezidentom republiky. Navolia 6, potom navolia 8, nakoniec môžu navoliť 2 a potom by ma niekto chytal, napríklad, keby k tomu došlo,
Hej, že veď vtedy si povedal to a vtedy to. A títo adepti na prezidentský úrad už dopredu povedali, že budú porušovať ústavu. Lebo ty nemôžeš povedať, či vymenuješ a nevymenuješ. No a preto ani k tomuto skutku ja by som ho musel poznať. Možno ste zachytili. A vydávate sugestívne závery, preto nemám dôvod vašej verzii veriť. Ja si ju pozriem a keď budeme spolu, vám na ňu odpoviem. Možno ste zachytili to, čo je v tejto otázke, keď toto nie, čo bolo predtým. Daňo absurdne obvinuje z vraždy Kuciaka jeho kolegov z Aktualit. To sa vám zdá normálne? Ešte raz, pán redaktor, jednu vec vám poviem. Áno alebo nie? Pane, nezachytili ste to? Nie, lebo jednu vec vám poviem. Ja sa sústredujem teraz na prezidentskú kampaň. Robil som 40 rokov trestné právo. A keďže chcem byť úspešný, musí byť absolútne doma v zahraničnej politike. Preto som začal robiť analýzy globálneho paktu migračného, utečeneckého, istanbulského. Nie, ja len vám chcem povedať iné, že minimálne 3-4 mesiace sa tomuto venujem a nesledujem tieto už aj pana Daňa videá. Poďme ďalej. A keď si ho pozriem a urobil niečo neslušné, tak vám poviem, vzhľadom, že to nie je v poriadku. Dobre, vzhľadom na poznatky. Nemám problém. Vzhľadom na poznatky, ktoré doteraz o ňom máte, ak by ste boli prezidentom, viete si ho predstaviť ako spolupracovníka v prezidentskom paláci? No určite, že by som ho pustil medzi novinárov. Nemám absolútne dôvod. A toto, čo sa deje, tak to je narušovanie práva na informácie. Nehovorím o tom, že by ste ho pustili medzi novinárov, ale že či by ste si ho vedeli predstaviť napríklad na komunikačnom oddelení u vás v prezidentskom paláci. Áno alebo nie? Pán redaktor, ešte raz. Vedeli by ste si to predstaviť? Veď o ňom hovoríte, že je slušný, neúplatný, objektívny, to sú pozitívne referencie. A prečo mi nepostavíte otázku, že či si viem predstaviť, aby Erika, táto Monika Todová bola u mňa na úrade? Pretože to nie je váš favorit. Ja vo vzťahu k všetkým novinárom, aj Todovej, aj Prúšovej som dal rozhovor, aj vám dal rozhovor, aj pánovi Daňovi. Mne odpovedzte na otázku. U mňa nie je žiaden rozdiel. A toto, čo vy hovoríte, že ja jeho favorizujem, to je zase váš výmysel. U mňa je Daňo taký istý novinár. Počkajte, taký istý novinár ako Monika Todová. Pokiaľ ide o moju komunikáciu s novinármi. Hovoríte pozitívne o jeho práci novinára, na rozdiel od Todovej. Takisto som teraz pozitívne hodnotil aj pani Veroniku Prúšovú, lebo dala objektívny rozhovor. Ale to neznamená, že keď ja poviem niečo objektívne, že zajtra bude u mňa v kancelárii pracovať. To nemôžem povedať, lebo zase by sme sa dostali do pozície, že ja rozhodujem hypoteticky, bez znalosti veci. Veď vy, keď chcete niekoho prijať na úrad, tak musíte mať jeho kurikulum. Víte, musíte poznať, to možno pán Kiska prijímal tak, ktorí ho ospevovali. Ja nikdy do rozhodovacieho procesu, a rozhodovací proces je aj prijímanie kancelárie. Otázku. Vzhľadom na poznatky, ktoré doteraz o ňom máte, vedeli by ste si to predstaviť? Vy môžete položiť tú istú otázku aj 25 krát. Povedzte, že odmietam odpovedať. Ja neodmietam odpovedať. Čiže odpoveď je? Ja sa rozhodnem so znalosťou veci. Zatiaľ nemáte takú znalosť veci, aby ste to mohli musí povedať. Musí mať všezahrňujúce informácie. Čiže to nevylučujete. Ja sa rozhodnem so znalosťou. Ja nevylučujem, že ani vás nezoberem. Ja nevylučujem ani Todovú. Budem potešený. No tak ako, jak to môžete také otázky klásť? Môžete ich, ale nie mne. Nie mne, lebo pre mňa sú smiešné, pán redaktor. Môžete pánu Mistríkovi také otázky klásť? Akékoľvek otázky, vy môžete povedať, že sú smiešné. No, ale veď ja vám hovorím, že môžete klásť akékoľvek, ja sa na vás nemám ani nič. Ale na čo mi kladiete také, keď vidíte, že to na mňa neplatí? No na čo mi kladiete také otázky?